Toto je podcast Trpí Grpy. Trpí Grpy by Unimedia Digiline. Ahojte, vítajte pri ďalšom letnom dieli podcastu Trpí Grpy. Dnes budeme so loud. Ak by vás to doteraz obišlo, tak vedzte, že so loud nie je len slovné spojenie, ktoré som použil na začiatku z nejakých nevysvetliteľných príčin, ale je to názov skupiny nezávislých komunikačných agentúr, ktoré pôsobia nielen na Slovensku, ale aj v okolitých krajinách. Patrí tam aj niekoľkonásobná kreatívna agentúra roka This is Loco, PR agentúra Neopublic, ale aj špecialisti na SEO SEOline, prieskumky MN4 za Exactly. No a stále som nevymenoval všetky, lebo je tam ešte aj ASMS, Ponyhouse, KMG alebo KMG a s počtom vyše 180 ľudí je zrejme o najväčšiu komunikačnú skupinu na Slovensku. No ale hlavne sú tam mediálne agentúry Unimedia Digiline, kde nahrávame tento podcast a už od môjho nástupu do týchto agentúr pred vyše 2 rokmi som vnímal SoLoud ako takú strechu pre nás všetkých a naďalej vnímam, že počet aktivít a celkový ten impact toho, čo SoLoud robí, je čoraz širší, čoraz väčší. No a za toto všetko môže človek, ktorý sedí po mojej pravici aktuálne, Valentína Kasper-Rozputinská, ktorá je na čele SoLoud už takmer 3 roky a sedí spolu s nami tuto v Tower 5 na 16. poschodí. Práve ona teda bude mojou dnešnou hostkou, čo ste teda už asi pochopili a povie nám viac o zákulisí fungovania SoLoud. Počúvate podcast Trpí Grpy by Unimedia Digiline. Trpí Grpy. Ahoj Val. Ahojte. Prezradím pre ľudí, ktorí tu teraz nie sú, že ona začala kývať a potom, že ježiš, to je vlastne podcast, toto nikto neuvidí. No poďme si Valentínu ešte trochu predstaviť. Môžete ju poznať napríklad ako spoluorganizátorku Future Now, alebo teda Startup Awards z občianskeho združenia Rozmanitá, alebo z rôznych pop-upov s naturálnym vínom s názvom Humbug. A vidieť ste ju mohli nedávno napríklad na Forbes konferencii, kde mám pocit, boli úplne všetci, čiže úplne všetci, čo asi počúvajú tento podcast. No a napríklad na Instagrame ju môžete nájsť pod nikom Citronový Drops. Je to taká nanoinfluencerka, alebo ako sa to hovorí? Mikro. A okrem iného, aby ten impress bol ešte väčší, tak ovláda čínštinu, navštívila 5 kontinentov, vychováva 2 deti a teraz sa možno bude smiať, alebo aspoň mávne rukou do podcastu, ktorý nemá obrazovú podobu, ale spomeniem teda, že bola aj vo výbere Forbes 30 pod 30 ešte v roku 2018, riadne dávno, to ešte bolo predcovidové obdobie. Tak. My sme teda radi, že ju máme priamo u nás na 16. poschodí, kde je office takou krásnou farebnou galériou s obrazmi slovenských autorov a autoriek a okrem iného aj preto, lebo nám neustále nosí nielen specialty coffee, ale hlavne nápady, čo a kde zlepšiť a len veľmi ťažko a ju budete počuť povedať nie, keď za ňou prídete s rôznou proaktivitou. Počúvate podcast Trpí Grpy by Unimedia Digiline. Valentína, ešte raz vítaj a teda aj keď sa často hovorí, že všetky naše deti máme radi, alebo teda všetky naše mačky, ktoré deti z SoLoud máš ty najradšej? To sa hovorí trick question na začiatok. No, ktoré dieťa mám najradšej? Správna odpoveď je samozrejme žiadne. Úprimná odpoveď je taká, že v rámci skupiny... Nie, správna odpoveď je, že všetky. Žiadne je, že nemám nikoho rád. Takže všetky, pardon. Tak úprimná odpoveď je taká, že teda špeciálne miesto v mojom srdci majú hlavne Unimedia a Digiline a nehovorím to len preto, že tu sa nahráva tento podcast, ale z čisto prozaického dôvodu, že Unimedia sa vlastne zakladala, keď ja som mala 2 roky, takže je tu veľká časť aj stále pracujúcich ľudí, ktorí ma vlastne poznajú 30 rokov. Pozdravujem Katku Rybárovú napríklad. Presne tak, takže ja som doslova z Unimediou vyrastala, je úplne prítomná v celom mojom živote, takže naozaj to také špeciálne miesto v srdiečku. Takže veľa rodinných prepojení. No, rodinná firma. Hej. Poďme v tom pokračovať, lebo ja som sa vrátil k takomu rodinnému rozhovoru, ktorý ste mali v Lani pre magazín Stratégie, to bolo vlastne nejaký január, to bolo tak na prelome rokov a
to ste mali spoločný rozhovor ty a tvoj otec a tam povedal, že táto oblasť, vlastne marketingová komunikácia v súlade s tvojim charakterom a výbavou, čo ma celkom zaujalo a že to dlhodobo teda musí robiť niekto so silnou intelektuálnou výbavou, kto naozaj rozmýšľa. Tak ako by si zhodnotila tvoje využívanie intelektuálnej výbavy pri týchto výzvach, ktorým si čelila posledné 3 roky, čo si na čele Soul Out? To, čo podľa mňa otec tým myslel, je, že marketingová komunikácia je o ideách, je to o rozprávaní, je to samozrejme aj o nejakej schopnosti predať a tak ďalej, že sa tam snúbi veľa vecí naraz a to bolo vždy niečo, čo mňa veľmi bavilo a v akejkoľvek práci som robila nejaké hľadanie tých synergií, takže myslím si, že aj preto pred tými 3 rokmi to bola nejaká prirodzená voľba, že teda čo v rámci rodinného podnikania, čomu by som sa mala venovať, tak ja som bola potešená, keď táto ponuka prišla, ale ako mi to pomohlo čeliť rôznym výzvam, no tá moja rola je veľmi komplexná, že závisí samozrejme aj od nejakého podielu, ktorý v danej agentúre máme, tak buď aj spolu zodpovedám za ekonomickú výkonnosť, to znamená, či teda agentúra performuje alebo nie a riešim aj tímové výzvy, riešim všetko od cashflow až po pohľadávky alebo to, ako rozvíjať vzdelávanie. No, je proste, že súbor tém, ktorý riešim, je naozaj ako keby komplexný a podľa toho, čo si daná agentúra vyžaduje, takže myslím si, že k tomuto mám nejakú prirodzenú predispozíciu, že ma to baví riešiť veľa vecí naraz. Napríklad také pohľadávky. Napríklad. Ale sa smieš, že to je strašne dôležitá téma. No je. Akože určite áno, veď vlastne na to sa chcem aj spýtať, že keď riešite nejaký problém, teda napríklad aj pohľadávky, tak ty keďže si vlastne na čele toho, ale nemáš v rámci, povedzme, svojej kancelárie, svojho úplne okruhu možno ľudí, ktorí by toto riešili, mali s tým veľa skúseností, tak riešiš to s rodinou, s súrodencami, s mamou, s otcom? Kto sú tí ľudia, ktorými... S mačkou, s obsom. Že kto je ten človek na telefóne, keby si bola v Milionárovi, že potrebuješ... Akože takto, je to veľmi rozmanité, nepoužívam to ako buzzword, ale závisí od daného problému. To, čo je veľmi... a bez čoho by Soul Out vôbec ako keby nevedelo fungovať, oceňujem a si vážim, je, že v každej agentúre my máme silných lídrov a líderky, ktorí proste sú výborní v tom, čo robia, ako to robia. A takže už len toto je nejaká prvá línia toho, že my veľa o tých veciach diskutujeme spoločne. A ja sa teda snažím direktívne presadzovať čo najmenej veci, lebo si nemyslím, že je to ani efektívny spôsob, ani veľmi populárny, takže tí ľudia, s ktorými ja spolupracujem každý deň, sú v podstate tí lídri a líderky a zároveň potom samozrejme, keď sú to nejaké akcionárske rozhodnutia, tak áno, čiastočne aj rodina, zároveň aj iní spoluakcionári, ale vyzdvihnem napríklad v rámci Unimedia Digiline aj teba, alebo Tommyho, proste, že je to vždy podľa toho, ako si vyžaduje daná situácia a problém, tak ten, kto je na to najkompetentnejší, tak tam sa snažím obracať a nie je to vec ani hierarchie, ani nejakého postavenia, ale toho, že čo ten človek reálne, či k tomu má čo povedať. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Valentína povedala, že teba, a keby ste tento podcast počuli ako úplne prvý z celých podcastov a podcastovej série Trpí grpí, tak moje meno je Janči Papač, som strategy director v Unimedia Digiline, teší ma, takže, ale nech toto máme vyriešené. A ešte mi vlastne napadlo, že aby pre usporiadanie toho celého, že čo je vlastne Soul Out a prečo tieto agentúry, tak treba asi povedať, že vlastne spája všetky tieto agentúry, že teda vy ako rodina v nich máte podiel. No, tak, takže to vlastne spája všetky tie firmy v rámci Soul Out. No a dôležité je, to určite si konfrontovaná s tým na nejakých stretnutiach, s otázkou, že čo teda prináša tým jednotlivým agentúram, ktorých je viac ako 10, to, že sú v skupine Soul Out. To by si sa mal spýtať ich. No, ale nie, ďalší podcast. Vy to vlastne máte aj na stránke. Takže ideš mi dávať. Áno, takže ja ti potom poviem, že či si koľko bodov si získala za odpoveď. Získala. No možno, nechcem samozrejme zdržiavať posluchačstvo, ale stojí za taký akože historický exkurs, že ako to vlastne celé vzniklo, lebo však naša rodina podniká v rámci marketingovej komunikácie 30 rokov a dlhá doba a
naozaj táto ako keby iniciatíva združovania sa vznikla pred tými nejakými 4 rokmi, takže je to relatívne čerstvé a v zásade tá myšlienka bola o tom, že OK, máme tu nejaký už relatívne veľký súbor firiem, povedzme, že plus minus 10 v tom čase, ktoré všetky podnikajú v tom istom odvetví. Asi tam budú nejaké typy synergii, veci, kde si vieme pomáhať, kde sa vieme ako keby viac supportovať. Napríklad aj zdieľanie nejakých klientov, zdieľanie know-how, ľudí, ľudských kapacít a tak ďalej. Takže tam ako keby vznikla tá myšlienka, že či sa teda dá na tejto úrovni ako keby niečo robiť. Takým prvým veliteľom tejto lode a nositeľom myšlienky bol vlastne Rasťo Kaňuch, ako bývalý CEO a Unimedie, ktorý ešte teda vtedy takzvanú Soria Communication Group začal nejakým spôsobom rozvíjať a ja som vlastne to žezlo prebrala cca po pol roku od Rastia s tým, že od začiatku tým môjim cieľom bolo v podstate zrkadliť tie potreby tých jednotlivých agentúr. Nie je to o tom, že ja prídem s nejakou myšlienkou, že takto by to malo byť, ale naozaj je to o tom, že veľa komunikujeme opäť so všetkými lídrami, líderkami o tom, že aké typy vízie riešite, čo potrebujete v danom čase, čo sú vlastne tie problémy, s ktorými vám ja viem pomôcť, a buď ja, alebo samozrejme aj ostatné agentúry. A vlastne tam sa to ako keby začalo nejak pred tými 3 rokmi kryštalizovať, kde na konci dňa nechcem povedať, že je to veľmi jednoduché, ale tak každá agentúra chce rásť. To znamená, že získavať nových klientov, udržiavať si existujúcich. Takže to je nejaká takzvaná newbizová oblasť, kde sa teda snažím, aby tá skupina mala naozaj pridanú hodnotu, či už je to reálne s donesením nejakej zákazky, alebo feedbackom na tendrové prezentácie, pomoc s nejakým pricingom, nastavenie nejakej stratégie toho, že ako tých klientov vôbec získavať, ako komunikovať, no proste celý súbor toho, čo pod to spadá. No a potom už teda spomínaný aj nejaké zdieľanie know-how, aj čo sa týka rozvoja ľudí, to, aké procesy, systémy fungujú a tak ďalej. Takže tak v skratke. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia DigiLine. Trpí grpí. Jednotka s hviezdičkou podľa toho, čo máte na svojej stránke, dobre si sa to naučila? A ja to žijem, ja sa to neučím. Páči sa mi aj to opakovanie vlastne antidirektívnosti, že naozaj tu môžem potvrdiť, že to tak je a je to naozaj taká fakt až priama demokracia, alebo ako to nazvať, že o veľa veciach sa veľmi otvorene diskusie, každý môže navrhnúť čokoľvek. Je to veľmi takýmto spôsobom slobodné, akým spôsobom sa dá pomáhať si navzájom. Akože ono to nemôže byť zároveň bez nejakej vízie, v tom slova zmysle, že aby to sa ako keby nevyznelo, že každý príde s niečím a ako keby, že sa to stvorí za pochodu. A zároveň tá vízia je podľa mňa relatívne jednoduchá v tom, že chceme byť naďalej lídri na trhu, či už je to v nejakom ponímaní starostlivosti o našich ľudí, alebo servis, ktorý ako keby poskytujeme našim klientom, samozrejme v nejakých finančných, ekonomických ukazovateľoch, ale to nechcem povedať, že nie je až táto priorita, ale tak to fluktuje aj s nejakou ekonomickou situáciou a tak ďalej, takže to je podľa mňa taká tá báza, čo potom spája všetky tie naše aktivity a činnosti, ale aj tým, že tých agentúr je veľa, majú veľmi rôzne veľkosti, aj rôzne problémy, že nedá sa to ako keby ani centralizovať na úrovni toho, že tak ja prídem a poviem, že toto sa ide robiť všade, nedávalo by to proste zmysel, bolo by to kontraproduktívne, takže preto je pre mňa strašne dôležité a podstatné počúvať a ako keby riadiť sa tou aktuálnou situáciou v danej agentúre, lebo bez toho by sme neboli podľa mňa úspešní. Je to tak, teraz som si vlastne predstavoval, že aká obrovská je Unimedia a potom už len nejaké menšie agentúry, ako je SEOline a majú proste, že... No, presne tak, že v agentúre, kde sú 4 ľudia, riešia úplne iné typy veci, ako v agentúre, kde je 80 ľudí. Tak logicky vyplývajúce, takže treba k tomu inak pristupovať. My sme ten monster korporát v tomto celom. No ale aj keď je to také celkom pestré, a že aj mediálka, aj kreatívka, aj contentová agentúra, aj tu aj PR a prieskumy a kadečo iné, tak je v tom celom ešte nejaký kúsok, ktorý nemáte a chceli by ste, alebo určite teda je. To znamená, tak napriamo sa spýtam, že či plánujete nejaké akvizície. A ja rozumiem, že nemôže byť konkrétne, ak ste v nejakých jednaniach, ale aspoň či
môžeš povedať nejaké oblasti, ktoré sú pre vás zaujímavé. Vieš, ak oni sa ti možno budú aj ozývať po tomto podcaste sami, že ja by som chcel ísť do tejto Souloud skupiny. E-mail je valentina@souloud.sk. No, ako dcera svojho otca samozrejme odpoviem, že my stále plánujeme nejaké akvizície, takže je to ako keby aj logické v tom, že vo finále sme podnikatelia a jeden zdroj rastu sú aj akvizície, že minimálne v niektorých oblastiach proste narazíme na nejaký strop a nedá sa rásť úplne ináč. A zároveň ale v tejto chvíli, ako si aj povedal, máme ten scope relatívne saturovaný a opäť myslím si, že z logických dôvodov dáva zmysel, že nehľadáme úplne akvizície v oblastiach, ktoré už máme obsadené. Lebo na čo si ako keby vytvárať väčší konkurenčný boj medzi vlastnými subjektami, než je potrebné. Samozrejme nejaký merger by teoreticky pripadal do úvahy, ale to v tomto odvetví na našom trhu je skôr ojedinele. Ale teda keď sa vrátim späť k tej otázke, tak oblasti, ktoré nemáme v tejto chvíli ako keby nejakým spôsobom podchytené, sú napríklad produkcia alebo organizácia eventov, sú to veci plus aj ako keby nejak viac sa venovať dátam v rámci teda online v rôznych smeroch, takže toto sú všetko veci, nad ktorými nejakým spôsobom rozmýšľame. Aj už boli historicky nejaké ako keby diskusie s rôznymi subjektami, ale zároveň pre mňa je strašne dôležité sa sústrediť aj ako keby na udržiavanie toho, čo máme a nemať až taký defokus, lebo to, čo si spomenul napríklad ASMS, to bola veľká akvizícia pred 2 rokmi a tým akvizíciám sa reálne treba potom aj venovať, nie len ako keby prikúpiť a tváriť sa, že to bude fungovať ďalej, takže postupnejšie je to podľa mňa udržateľnejšie, čo je ale pre mňa z dlhodobého hľadiska určite veľmi zaujímavé, je nejaký medzinárodný rozvoj. Spomenul si to na začiatku, že teda pôsobíme nielen na Slovensku a Neon Public má pobočku aj v Čechách, veľmi aktívnu a úspešnú. Zároveň prieskumná agentúra MN4 pôsobí už aj v Poľsku, a v Rakúsku, v Čechách a ak sa nemýlim, tak aj v Maďarsku, kľudne potom Andrej oprav a vlastný fact-checking. Takže toto je niečo, čo je pre mňa z dlhodobého hľadiska zaujímavé, že ísť ako keby viac za hranice Slovenska aj z rôznych iných geopolitických dôvodov, takže uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. To Česko je také najlogickejšie pre mňa, lebo dokonca vaša rodina má aj korene v Česku a aj veľa podnikateľských aktivít v Česku. Vidíme. Alebo zámok, alebo tak. No, musel som, ale to tak chcem zopakovať, že eventovky a produkcie valentina@souloud.sk, aj keď produkcie stále, aj potom, čo AI už dokáže? Pozri, že my sa na to pozeráme vždy pragmaticky v tom, že ak to ekonomicky dáva zmysel a vieš tam odhadnúť nejakú tú návratnosť, tak prečo nie? Že to není teraz o tom, že to, že sme do niečoho vstúpili, tak to musí fungovať ďalších 40 rokov a v tomto je to skôr, áno, finančne drivované. Krásny príklad, to je práve spomínané ASMS, čo je teda do vysvetlenie vlastne provider v oblasti SMS marketingu. Predstavte si Let's Dance, hlasujete, posielate SMS-ku, tak to je niečo, čo ako keby typ služby, ktorý SMS obhospodaruje a každý povedal, že však SMS-ky sú dead a že to je vlastne hlúposť, ale nie. Takže toto je spôsob, ako nad takýmito akvizíciami rozmýšľame. Ty si to len veľmi jemne načrtla, že jedna z úloh Souloud je pomôcť s kapacitami, alebo teda s hiringom, aby sme použili toto anglické slovo. To má na starosti Janka Gok, vlastne, ktorá rieši aj Agile Support, jedna z tvojich takých, neviem, či to povedať, že pravých rúk, alebo chápadiel tejto Souloud chobotnice. Aká je teda situácia na poli hiringu v marketingu v súčasnosti, lebo o tom sa dozvedú rôzne debaty a ľudia si niečo myslia a tak to rovno z kuchyne, keď máš povedať, že máš teda dočinenie s veľa komunikačnými agentúrami rôznej veľkosti, tak čo sú tie boliestky, alebo čo sú tie dobré veci, ktoré sa stále darí robiť na tomto poli? No, keď si pozveš Janku ako ďalšiu hostku, tak ona ti rada odpovie viac do hĺbky. Tento podcast priniesol toľko návrhov už ďalších týchto hostí. Dúfam, že si ich píšeš.
Nie. Ale teda ešte k Janke, ja som teda veľmi šťastná, že Janka je súčasťou teda naozaj lean shared service týmu Soul Out, lebo do toho prináša naozaj ako keby dlhoročné skúsenosti, či už z agentúry alebo z tej klientskej strany. Ale čo sa týka teda hiringu samotného, určite nebudeme ako keby dávať nejaký celotrhový pohľad, lebo však to sa nedá. Ale čo sa týka teda našich agentúr, tak myslím si, že tam opäť závisí veľmi od toho, že aký typ služby a činnosti tá agentúra vlastne robí, že čo sa týka Unimedia a Digiline, tak myslím si, že nie je žiadnym tajomstvom, že dlhodobo celý mediálny trh čelí problému, že ľudia alebo že napríklad študenti marketingu o tom až tak nemajú také povedomie, nie je to pre nich až taký sexy job, nepovedia si, že wow, idem do mediálky, to je super a tým pádom sa v podstate, nechcem povedať, že tí istí ľudia recyklujú na tom trhu, ale ten ako keby okruh a ten pool, ktorý máš k dispozícii, je relatívne oklištený, určite v porovnaní s kreatívkami inými oblastiami je to akože relatívne výrazné, takže aj toto sú napríklad veci, ktoré naša kolegyňa, teda Zuzka Čubrík svojou aktivitou Unidigiverzity, kde sa dá chodí prednášať, či už na Kamaku alebo na UCM-ku deckám o tom, že čo vlastne tu robíme, sú strašne dôležité, lebo chceme viac mladých ľudí, príďte k nám. Alebo staré marketingové pravidlo hovorí, že rastiete vtedy, keď stále oslovujete nových a nových ľudí. Presne tak. Starí budú postupne starnúť. Presne tak. Takže, no a čo sa týka ďalších, ako keby tých odvetví, tak to sú skôr také potom sezonalitné veci, že kedy je lepšie a horšie hľadať a tak ďalej, ale ináč si myslím, že s tou kvalitou nie je až taký problém. Nikde, že vieme nachádzať ľudí, to, na čo si my dávame, myslím, a to je teda jedna z vecí, na ktoré sa snažím bazírovať a naozaj podporovať u všetkých, lebo je to nejaká zdieľané DNA, je hajrovať čo najmenej, ale v tom slova zmysle, že naozaj sa starať o tých ľudí dobre a kvalitne, tak aby ten čurn bol čo najmenší, najprirodzenejší, lebo však samozrejme ľudia vždy budú odchádzať, ale o ten talent sa ako keby starať a naozaj si pestovať na tejto úrovni dobré vzťahy, takže dať každému ten priestor. Tak. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Veľmi pekným premostením je potom ďalšia téma, ktorá rieši Soul Out a na ktorej takisto ja participujem v tom, že som účastník, teda pravidelný, a to je vzdelávanie. Ja osobne naozaj oceňujem, že ho máme takou formou, ako ho máme, teda v mojom prípade, že to nie je len o tom, že sú tam siahodlhé prednášky, kde ja potom už vypínam a neviem sa sústrediť, ale je to naozaj niečo praktické. To je tá mladá generácia, čo sa nevie sústrediť. Mladá ako mladá, ale hej, a že sú tam dokonca divadelné scénky, ale nie iba samoučelné, ale že naozaj tam si tak skúšame tie reálne scény, s ktorými potom sme konfrontovaní pri prezentáciách, pri komunikáciami s klientom, kolegovia a tak ďalej. Tak toto, viem, že nás čaká najbližšie nejaký program, ale opäť si to môžeme vyskúšať v tom zmysle, že povedz, že čo je teraz plán na jeseň 2025 ohľadom vzdelávania Soul Out, ako to vlastne prebieha, aby si to možno ľudia mohli lepšie predstaviť. Rozmýšľam, kde začať. Takže áno, vzdelávanie je moja veľká srdcovka, vyplýva to jednak z mojej nejakej predispozície ako samozvaného geeka a večného šprta. Plus, ako si spomínal na začiatku, tak som veľmi aktívna v občianskom združení Rozmanitá, čo je vlastne také združenie zamerané na inovácie vo vzdelávaní, kde sa snažíme zlepšovať rôzne metodiky do škôl. A vlastne s týmto backgroundom pre mňa vzdelávanie nie je iba, tým nechcem implikovať, že inde to tak je, ale že nie je to o tom, že to má byť nejaký buzzword, že tu sa teraz všetci ideme niečo učiť, aby sme sa učili, ale naozaj opäť zamerané na konkrétne potreby tých konkrétnych ľudí. Takže aj čo to v praxi znamená v prípade Soul Out je, že v súčasnosti teda máme 2 programy, kde jeden je čisto zameraný na leadership, takzvaná Leadership Akadémia, kde teda participuješ aj ty, kde aj tie témy, aj veci, ktoré riešime, sú naozaj šité na buď úroveň tých CEOs alebo nejakých team leaderov, kde sa snažíme ako keby rozvíjať tie zručnosti, aby oni teda boli lepšími lídrami, líderkami pre svojich ľudí, či už sú to neviem, negociácie, či je to nejaká práca s mocou, či je to vytváranie nejakého bezpečného prostredia, proste, že tá škála je veľmi široká a zároveň sa vždy opiera o to, že aký ste aj vy, čo vy potrebujete, opäť, aby to nebolo ako keby do prázdna.
A potom druhý program, ktorý vlastne vďaka Janke sme začali rozvíjať nedávno, ale veľmi sa z neho teším, tak je zase Aspiring Leaders Academia. Ospravedlňujem sa ináč za anglicizmy, snažím sa dávať si pozor. Dúfam, že pochválim. Lebo keď niekto poznáte Valentínu, tak 6 slov po slovensky, 4 po anglicky, takže zatiaľ veľmi... No je to naopak. Táto teda Aspiring Leaders Academia je práve pre ľudí už aj ako keby viac tých interných tímov, kde v každej agentúre podľa toho, aká je téma, tak sa vyberajú ľudia na to, aby sme ich vedeli ako keby v danej téme podporiť. Takže teraz bude teda stres management, bolo tam aj zvládanie nejakých náročných rozhovorov, akože rôzne témy, ktoré opäť ale vždy vychádzajú z tej potreby tých ľudí. Aj to doplním v tom, čo mi napadlo, že ako SoulLoud vlastne združuje, pomáha a zdieľa know-how a zároveň vzdeláva napríklad AI, na ktorom sme sa dohodli, čiže pravidelné stretnutia, aby sme nemali pravidelné stretnutia, že traja ľudia z Unimedia a Digiline o AI, ale nech si vymeníme takéto vlastne poznatky a čo kto skúša a aké má skúsenosti aj s ľuďmi, proste či už Disease Loco alebo s ďalšími ľuďmi, ktorí o to majú záujem z tých konkrétnych agentúr a naplánované je na jeseň napríklad to, že budeme sa stretávať v intervale každé 2 týždne a takýmto spôsobom si takéto praktické zručnosti vlastne budeme vymieňať, takže aj to je aj vzdelávanie a to je vlastne to, prečo je dobre byť vlastne v SoulLoud, že toto je... Veľa sa toho naučíte. Znie to ako reklama, že? Na SoulLoud. Nie, tak podľa mňa to si zase načutol takú side tému, ale ktorá vlastne veľmi súvisí so všetkým, čo robíme, je prepájanie tých ľudí samých medzi sebou, že to bol vždy od začiatku môj cieľ, že súvisí to aj s tou direktívnosťou, ale ja chcem, aby som bola čo najmenej potrebná. To znamená, aby keď ty budeš riešiť nejaký typ problému, tak nie je to o tom, že ideš za mnou a povieš, kto by mi s tým vedel pomôcť, ale hneď si spomenieš, však ja neviem, Kovy v ľuku. Jasné, tak to funguje vlastne. Prepáč, že napíšem Kovimu, Kovy mi neodpíše, potom sa mu pripomeniem, potom sa opýtam teba, že počuj, Kovy žije? Kovy, máme ťa radi, to nie je o tebe. To bol modelový príklad, takže je to naozaj ako keby vytváranie tej funkčnej komunity, kde tí ľudia vedia, za kým ísť, keď niečo ako keby potrebujú, a to sa bez toho, aby spolu trávili čas a mali so sebou skúsenosť, v podstate ani nedá. No, takže aj preto to vzdelávanie je pre mňa také podstatné, lebo je to taký prirodzený vehikel, kde prídu rôzni ľudia z rôznych agentúr, zažívajú sa v častokrát neúplne komfortných situáciách, keďže my to vzdelávanie máme postavené, tak ako si spomínal, interaktívne a zážitkovo, ale tam sa reálne potom buduje tá dôvera, tá ochota spolupracovať. Počúvate podcast Trpí Grpí by Unimedia Digiline. Mohlo by sa zdať, že ďalšia téma newbies nebude taká veselá. Opak je pravdou, aspoň v našom prípade, keď máme newbies tuto v rámci Unimedia Digiline, naozaj to patrí medzi moje najobľúbenejšie meetingy ever, tak si to nejako spravili aj s našim CEO Peťom Seifertom, že je to proste celkom sranda, aj keď je to newbies. Ale je to tak aj pri iných agentúrach? Či to my to tak máme z nejakého dôvodu? Že sa 60 minútko sa smejeme? No. Máme tam pravidelnú rubriku Drby z trhu napríklad. No, tu možno ešte dovysvetlím opäť pre poslucháčstvo, že čo pod tým vlastne myslíme, keď hovoríme newbiesová porada. Tak to je jedna z vecí, ktorú som spomínala na začiatku, že samozrejme ambíciou každej agentúry je nejakým spôsobom rásť, naberať nových klientov, dobre sa starať o tú existujúcu bázu, takže nejaká retencia. A ja, ako možno potvrdíš, som veľmi veľký fanúšik toho, že treba takýmto témam venovať pravidelnú pozornosť a ako keby štrukturovane sa týmto veciam venovať, lebo nechávať takýmto témam voľný spád a nebyť v tom proaktívny sa môže vo finále vypomstiť, takže aj preto vznikla nejaká iniciatíva toho, že tak zapájame do tohto takzvaného sales, nejakého obchodického procesu oveľa viac ľudí, aby to nebolo iba na tom CEO a na niekom lídrovi tej agentúry, jednak pretože kapacitne je to veľmi náročné, ale zároveň podľa mňa aj platí to, že každý sme dobrý v niečom inom, to ako ja, alebo to ako klient bude reagovať napríklad na mňa alebo na teba, môžu byť veľmi rôzne a že aj nad tým sa treba rozmýšľať, takže v každej agentúre sa snažíme do toho sales procesu vťahovať ako keby viac ľudí. A teda v prípade Unimedia Digiline ste to ty s Tomým Cakom, takže tak, ja som aj zavodla, ako bola tvoja otázka. Že to je úplne, vôbec neodpovedala. Ale bola otázka, že ako to je v iných agentúrach, ale jasné. Tak viac menej si, že odpovedala, že
snažíte sa vťahovať aj tých iných. Áno, akože ten princíp platí vo všetkých agentúrach, len opäť, že tam zase dáme na to špecifikum, že no tak keď máš v agentúre 4 ľudí, no tak nebudeš zapájať do nejakého procesu všetkých, to tiež nedáva úplne zmysel, ale ten ako keby všeobjímajúci princíp určite platí všade, že aj to ako keby budovanie toho povedomia o tom, že ako tá agentúra vlastne funguje, prečo sú dôležité niektoré procesy, ako napríklad funguje finančný plán, ako funguje biznis plán, aké typy ako keby rozhodnutia kvázi čelíme a musíme robiť aj my na tej nejakej líderskej akcionárskej úrovni, tak toto si myslím, že sa častokrát podceňuje a nehovorí sa to vlastne tým ľuďom a je to strašná škoda, lebo keď tí ľudia nerozumejú tomu, prečo sa vlastne niektoré veci robia tak, ako sa robia, tak vzniká frustrácia, nefunguje to proste dobre, takže aj takéto tzv. Podnikateľské povedomie v rámci agentúry je pre mňa strašne podstatná vec. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí. Keď som vytiahol to stretnutie newbiezové ako také jedno z mojich obľúbených, tak ešte jedno tu mám a to je Hravá streda. To je aktivita, ktorú si vymyslela ty práve s Tomým Cakom. Veľa mentions má ináč. To je až také, že idem mu to rovno povedať po podcaste, že počuj, že ani si nebol v podcaste, ale bol si tam strašne. No a to je teda niečo, čo máme každú stredu ráno v takom veľmi malom kruhu kolegov, tak prezrať, čo je Hravá streda vlastne a čo asi možno nemajú v iných agentúrach. Hravá streda vznikol ako formát teda už spomínaným Tomím, Tommy si super, kde Tommy a ja sa obaja radi hráme. Čo znie tak akože veľmi nebiznisovo, ale bavili sme sa práve o tom, že tie prvky toho, čo si vyžaduje dobrá hra, to sú vlastne veľmi aplikovateľné aj v niekom ako keby biznisovom prostredí a kontexte a že práve počas hry sa vedia ľudia lepšie spoznať. Opäť budem sa stále opakovať, ale to je také ako keby základné princípy, že zvyšuje sa tam tá dôvera, ľudia sú potom ochotnejší spolupracovať a tak ďalej, tak sme rozmýšľali, že ako vieme nejakú hravosť vniesť ako keby viac v kontexte Unimedia Digilineu. No a vznikol teda veľmi na prvý pohľad nudný nápad, že zoberieme vlastne kartovú hru Človečina, ako shoutout, nie sme sponzorovaní. Mohli by sme byť. Mohli by sme byť. Kde oni majú takú špeciálnu edíciu Biznis a týmy. Ja som tu navrhla, že však si to kúpme a vyskúšajme, že ako v nejakom ušom kruhu si proste ťahať kartičky a odpovedať na otázky. Takže veľmi ako keby jednoduchá vec. Hneď zo začiatku tam bola podľa mňa úplne prirodzená bariéra a to, čo si myslím, že takéto kartové hry sa často stretávajú s nejakou kritikou, že to je také umelé, lebo si niečo vytiahne, že tá konverzácia je taká silená, ale teda myslím si, že... Vôbec nie. Myslím si, že viem teda hovoriť za nás oboch v tomto prípade, že sa ukázalo, že ten formát veľmi super funguje, jednak lebo sú kvalitné otázky, ale že naozaj za to už je to pol roka, čo to hrávame. Naozaj skoro každú stredu, tak je to taký fantastický štart do toho dňa. Dávame si to v podstate pred začatím nejakého pracovného procesu. Naozaj nás tú partiu, ktorá sa tam vytvorila, nás to podľa mňa veľmi zblížilo a napomohlo to výrazne aj realizácii iných projektov v rámci tímov. Takže... A už sme mali rozšírenie vlastne aj do iných tímov, takže všetci o tom vedia, ale my vlastne nechceme sponzoring, my chceme, aby vyrobili nové kartičky. My potom pol roku už máme také, že to sme už mali a potrebujeme nové, že my nepotrebujeme sponzoring, ale ešte nové kartičky, prosím. Hej. Ale je to opäť ako keby, že je to príklad toho, čo tiež som teda o tom mala prezentáciu nedávno v rámci nášho formátu Štvrtkový hub, ale o takomto proaktívnom budovaní komunity, že je to, že spája sa tam podľa mňa všetkých tých princípov, na ktorých sa snažím, aby SouLoud fungovalo a stávalo, čo je proaktivita, naozaj nejaká ako keby starostlivosť jeden od druhého, načúvanie tých ľudí, proste to sú všetko skillsety, ktoré by sme mali podľa mňa si chcieť budovať všetci a pritom to môže mať aj takúto akože fun a hravú podobu. Je to tak a teším sa na stredu. Neteším, zajtra tu nie som. Víte, hneď frustrácia, že sa nemôžeme hrať v stredu, ale tak inak však mám peknú celkom účasť, takže jedno vynechanie
Nebudem ťa chváliť, za to vyžiadať. Počúvate podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Sme ale teda na konci a ja tu mám ešte pre teba poslednú otázku, že keby si teda zatvorila oči na chvíľku, zasnívala sa, že čo si v tom najbližšom období chcela naštartovať v rámci Soul Loudu, čo sa možno zatiaľ ešte nepodarilo, alebo je to v nejakých dlhodobých plánoch, tak čo to je, ako to súvisí s naturálnym vínom? S naturálnym vínom to nesúvisí. No, je také pragmatické zasnívanie sa na začiatok, že veľmi by som si prijala, aby pozitívny trend plnenia biznis plánov vo všetkých agentúrach v tomto roku pokračoval a aby tá ekonomická situácia, ktorá teda podľa rôznych indikátorov sa vyvíja rôzne, sme sa tam udržali, lebo je to jednak podstata pre našich klientov, ale hlavne pre našich ľudí. Takže to je taký veľmi akože pragmaticko-finančný sen, ale čo sa týka iných viac dreamy veci, tak na jeseň myslím, že viem natizovať, že sa chceme povenovať organizácii aj väčšieho počtu vlastných podujatí, kde naozaj ten ako keby cieľ by mal byť dať jednak aj klientom, ale aj tým našim ľuďom na trhu niečo, kde ako keby unikátne vieme spojiť to, čo sme, ale zároveň čo na tom trhu nie je. Mne veľmi chýba proste formát, kde nebudú žiadne slajdy, nebudú žiadne prezentácie, kde sa naozaj bude ako keby nejakým externým pretávaním toho, čo už robíme. To znamená vzdielanie toho know-how, naozajstné prepájanie sa na také ako keby hlbšej úrovni, takže na to sa veľmi teším. Valentína, ti veľmi pekne ďakujem, že si našla čas a že si nahrala časť, ktorú nebude treba strihať dokonca, takže si mi ešte neušetrila robotu a naozaj sme to celkom potiahli a ešte mi tu napadali kadejaké otázky, takže teším sa možno aj na nejaké pokračovanie a nejaký sumár to, čo sa podarilo, čo sa rozbehlo za možno na nejaký ďalší rok. Takže Valentína Kasper, rozputinská šéfka Soul Loud, komunikačnej skupiny, pod ktorú patrí Unimedia Digiline, ste počúvali od jej vstupu do tohto celého až po to, čo nás všetkých čaká. Takže ďakujem ešte raz. Ja ďakujem, čaute. Počúvali ste podcast Trpí grpí by Unimedia Digiline. Trpí grpí by Unimedia Digiline.